Ako sme už viackrát spomínali, urobíme rozdávanie peňazí, o ktorom poviem viac na konci tohto hovoru. Takže ak ste pripravení, uistite sa, že stíšite telefón a venujete pozornosť tomu, čo sa práve chystá. Budem zdieľať svoju obrazovku. Pozrime sa. Dobre. Vidíte všetci moju obrazovku? Ak to niekto môže potvrdiť v chate, bolo by to skvelé, aby sme vedeli, že môžeme hneď začať. Dobre, čakám na potvrdenia. Dajte nám prosím vedieť v chate. Áno, vidíte to. Perfektné. Dobre, tak hneď začneme. Ešte raz, ľudia, som nadšený, že vám dnes predstavujem našu komunitu Limitless. Viacerí ľudia na tomto hovore dnes robia každý svoje veci. Všetci propagujeme naše rôzne produkty. Všetci propagujeme naše rôzne komunity, či už platené alebo neplatené. Limitless začalo ako komunita, ktorá chcela dať niečo navyše súčasnej komunite v tom čase. Začali sme 2 jednoduchými skupinovými chatmi a pre vás, čo ste v tradingu úplne noví, viete, kedykoľvek chcete začať tradovať. A opäť vidím, že máme ďalšie problémy s prekladom. Nie som si istý, Judaj, prečo to nefunguje, brat. Malo by to fungovať. Teraz s tým nič nemôžem urobiť. Ale dúfam, že opäť počujete Judajho v chate po slovensky. Dobre, perfektné. Opäť, chalani, založili sme Limitless len preto, aby sme dali extra obchodné signály. Pre vás, čo ste v tradingu noví, trading je jednoducho byť aktívny na finančnom trhu. Možno ste už počuli o krypte, forexe alebo akciách. No, ak sa chceš naučiť trading, nemôžeš sa to naučiť v škole. Však? V škole sa o peniazoch úprimne povedané ani neučíme. A ak sa chcete naučiť obchodovať a konečne nájdete svoje miesto, často zaplatíte stovky alebo tisíce dolárov, čo sa oplatí, ak sa naučíte obchodné zručnosti. Ale pri kopírovaní alebo platforme ako Limitless, ktorú vám dnes ukážem, môžeme jednoducho využiť odborníkov. Môžeme využiť profesionálnych obchodníkov, kde budete môcť potenciálne zarobiť sledovaním našich profesionálnych obchodníkov. Takže namiesto toho, aby ste sa museli učiť jazyk alebo sami sa naučiť obchodovať, budete môcť využiť našich profesionálnych obchodníkov. A opäť, všetci sme začali s 2 jednoduchými skupinovými chatmi na kopírovanie a teraz sme spustili platformu, ktorá ponúka oveľa viac. A práve o tom dnes budeme hovoriť na tomto hovore. 2 veci, ktoré každý chce predtým, než začneme: sloboda a peniaze. Môžeme sa na tom zhodnúť? Ľudia chcú slobodu robiť, čo chcú v živote, robiť to, čo milujú. A peniaze, lebo peniaze im pomôžu vytvoriť túto slobodu. Ale smutná pravda je, že väčšina ľudí nežije život ani s peniazmi, ani so slobodou. Vlastne väčšina z nás ani nežije. Prežívame však. Robíme niečo, z čoho možno nie sme veľmi šťastní. Ale je veľmi dôležité pochopiť, že ak chcete zmeniť svoj život, musíte niečo zmeniť. A pre nás, pre mnohých ľudí na tomto hovore dnes sa všetko zmenilo, keď sme sa stali súčasťou Limitless. Takže o čom chcem dnes hovoriť, chlapi, predtým než naozaj začneme, sú veľmi rýchlo kvadranty cashflow. Možno ste videli túto osobu tu na ľavej strane. Volá sa Robert Kiyosaki. Je autorom Bohatý otec, chudobný otec. Možno niektorí z vás už počuli o knihe Bohatý otec, chudobný otec. V tej knihe hovorí o 4 rôznych spôsoboch, ako ľudia zarábajú peniaze. A ako vidíte tu na prehľade vpravo, 95% sveta vymieňa svoj čas za peniaze buď ako zamestnanec, alebo ako živnostník. Na tom nie je nič zlé, ale je dôležité pochopiť, že ako zamestnanec alebo živnostník máte len 24 hodín denne. Máte len 8, 9 alebo 10 hodinové pracovné dni. Takže zarábate len za tie odpracované hodiny. Nemusí to byť tajomstvom, že bohatí a úspešní nemajú prácu na plný úväzok. Sú na pravej strane stĺpca, kde peniaze pracujú pre nich alebo vlastnia firmu, kde pre nich pracuje viacero ľudí, čo znamená viacero 24-hodinových dní, viacero 8-hodinových pracovných dní. Však
Dnes budeme hovoriť o finančných trhoch a o tom, čo vám môže pomôcť stať sa súčasťou toho 1%. A prečo chceš byť súčasťou toho 1%? Pretože 1% ľudí na svete zarába asi 95% všetkých peňazí. Preto je to také dôležité. Peniaze a trading ti môžu pomôcť vytvoriť si skutočnú slobodu. Zručnosť tradingu ti umožní zarábať peniaze kedykoľvek a kdekoľvek na svete a preto je to také dôležité. Ale znova, chalani, tradingový priemysel je dosť pokazený. Plno prázdnych sľubov, nekonečné poplatky, žiadna skutočná podpora ani komunita, efektné produkty bez hodnoty a znova, väčšinou za to ľudia platia kopec peňazí. Samozrejme, existujú skvelé platformy s plateným predplatným a znova, možno niektorí z nás boli súčasťou toho, ale to, čo sme chceli z Limitless dosiahnuť, bolo ovplyvniť všetkých. Chceli sme ovplyvniť ľudí nielen z Európy, nielen zo Severnej Ameriky. Chceme ovplyvniť ľudí z celého sveta. Hovorím o Južnej Amerike, Ázii, Afrike, pre ľudí, ktorí nemajú veľa peňazí na drahé kurzy, alebo mesačné predplatné. A preto sme vytvorili platformu Limitless bez predplatného, bez skrytých poplatkov a zadarmo navždy. Môžete sa jednoducho naučiť obchodovať a to je naše moto. Naučiť sa obchodovať, kopírovať a automatizovať. Pretože ak sa naučíte obchodovať a zatiaľ čo sa učíte, môžete kopírovať expertov alebo dokonca automatizovať svoje obchody, čím to bude bez práce a vtedy sa vo vašom živote začína objavovať skutočná sloboda. Úžasné na našej platforme je, že máte plný prístup, teda ku všetkým produktom, ktoré Limitless ponúka. Zdvojnásobíme váš prvý vklad. Takže samozrejme, ak chcete začať obchodovať, musíte začať s nejakou sumou peňazí. Však na vašom obchodnom účte to nazývame broker. Nezáleží na tom, koľko vložíte, či je to $250, $500, $1000, zdvojnásobíme vám ten prvý vklad, aby sme vám pomohli naštartovať vašu obchodnú cestu. Teraz si možno poviete, ako je to vôbec možné? Ako môžete dať všetko toto zadarmo? Ako môžete vôbec, alebo ako môžete zdvojnásobiť naše prvé vklady a ako nám to vôbec môžete dávať mesačné súťaže? Pretože okrem toho robíme aj mesačné súťaže pre našich Limitless obchodníkov. Takže dôvod, prečo to robíme, je ten, že sme jednoducho dokázali nadviazať skvelé partnerstvá s maklérmi, niektorými z najlepších v odbore, ktorí nám pomáhajú naozaj dať vám bezplatný prístup ku všetkým našim produktom tým, že sa stanete súčasťou makléra. A opäť, maklér je jednoducho ako banka v obchodnom priestore, čo vám pomáha a umožňuje vám a dáva vám príležitosť používať našu platformu úplne zadarmo. Teraz vám dám malý pohľad na našu platformu v reálnom čase. Ale opäť, k čomu máte prístup na platforme Limitless? Získate prístup k akadémiám a živým prenosom. Akadémie, kde sa naučíte základy Forexu, rôzne stratégie, tutoriály, živé prenosy, kde sa učíte od odborníkov a profesionálnych obchodníkov a môžete s nimi komunikovať. Môžete im klásť otázky a niekedy, keď sledujú trhy, robia vlastné obchody a vy môžete potenciálne zarobiť peniaze na live streame s nimi. Chápem, že možno nie každý sníva o tom stať sa obchodníkom. Možno nie každý chce učiť sa obchodovanie. A opäť, chceli sme vytvoriť produkty pre každého, aj pre tých, ktorí o to nemajú záujem. A potom hovoríme o našich skupinových chatoch s kopírovaním. Teraz sa na to opäť môžete jednoducho pozerať týmto spôsobom. Kedykoľvek naši odborníci, naši profesionálni obchodníci robia vlastné obchody na svojom účte, posielajú vám tieto obchody formou textovej správy. Takže jednoducho dostanete notifikácie vo forme SMS na telefón a môžete jednoducho skopírovať tie presné čísla. Opäť vám to dáva príležitosť zarobiť nie až po mesiacoch či rokoch učenia sa obchodovať. Môžete reálne zarobiť už v prvom týždni vďaka týmto odborníkom. Teraz si zapamätajte, čo som povedal. Ako som už spomínal, našim cieľom v Limitless
je učiť sa, kopírovať a automatizovať. Tretia sekcia a tretí produkt je naša automatizácia v spolupráci s Primeverse. Teraz si predstavte, že profesionálni obchodníci by vám nielen posielali nápady, ale skutočne riadili vaše obchody. Jednoducho potiahneš prstom, ako to robíš v iných aplikáciách. Týmto spôsobom môžeš jednoducho vstúpiť do obchodu. Vopred si jednoducho nastavíš riadenie rizík. Vyberieš si úrovne zisku, ak si trochu oboznámený s obchodovaním. A čo sa stane potom? Keď dostaneš upozornenie na obchod, potiahneš prstom a profesionálny obchodník teraz riadi tvoj obchod. Takže keď sa obchodník rozhodne vystúpiť, automaticky vystúpi aj za teba. Takže naozaj nie je nad čím premýšľať. Ak nemáš čas sa učiť, ak nemáš čas ani kopírovať, jednoducho potiahneš prstom a obchodníci riadia tvoje obchody. Opäť ľudia, takéto produkty vás zvyčajne môžu stáť stovky dolárov, dokonca tisíce dolárov. Môžeme vám poskytnúť v spolupráci s Primeverse tento produkt úplne zadarmo. Ale týmto nekončí. Máme 6 rôznych skenerov, ktoré vám pomôžu analyzovať trhy. Toto platí najmä pre tých, ktorí už majú skúsenosti s obchodovaním alebo radi experimentujú s grafmi a chcú sa pozrieť na vlastné setupy. No, tie rôzne skenery, a opäť nie jeden, nie dva, ale 6 rôznych skenerov je teraz aktívnych, aby ste mohli preskúmať a analyzovať trhy jednoduchšími spôsobmi s rôznymi úrovňami zisku a indikátormi, čo to výrazne zjednodušuje. Piatým produktom, ktorý uvádzame, je Oracle Trade Journal, kde môžete jednoducho prepojiť svoje brokerské účty s celým denníkom, kde môžete vidieť svoje výsledky denne a aj keď výsledky nie sú také, aké by ste chceli, čoskoro sa môžete opýtať AI na tejto Oracle platforme prepojenej s vašim maklérom, ako využiť svoje výsledky. Momentálne nie som ziskový. Čo mám urobiť, aby som zlepšil výsledky? No, súčasťou toho je aj viacero súťaží, do ktorých sa môžete zapojiť a vyhrať ceny opäť cez Primeverse aj Limitless, kde môžete zarábať tým, že ste alebo sa stanete ziskovým obchodníkom. Ešte raz, chalani, nespolupracujeme len s hociakým maklérom. Chceli sme spolupracovať s najlepšími makléri a spolupracujeme s viacerými, ale náš hlavný maklér, s ktorým momentálne pracujeme, je PU Prime. A PU Prime, chalani, je maklér, ktorý tu je už viac ako 10 ročie, oficiálny partner argentínskeho futbalového tímu. Takže ak ste fanúšikmi Messiho alebo iných hráčov, opäť je to pre vás skvelá spolupráca. Ak ste tým Ronaldo, chalani, však stále Messi, ne? To je úplne iná liga, len taký vtip medzi futbalovými fanúšikmi. Tak ešte raz, práve som vám ukázal produkty, ku ktorým máte prístup úplne zadarmo, ale toto je len špička ľadovca, lebo organizujeme aj eventy niekoľkokrát do roka. Robíme retreaty, na ktoré sa môžete kvalifikovať a stretnúť sa s Limitless komunitou. Môžete sa učiť od našich lídrov a expertov. Dostanete odmeny za míľniky, hotovosť, MacBooky, dokonca aj Rolexy pre našu komunitu. Teraz pred ďalším slajdom vám ukážem platformu naživo, lebo na to ste čakali. Však ešte raz, platforma je úplne live. Spustili sme ju pre komunitu pred mesiacom, ale odvtedy sa neustále zlepšuje. Ako vidíte, práve teraz sme naživo. Ste tu na hovore. Máme živé sedenia. Máme tu akadémiu, o ktorej som hovoril. Máme svoje automatizácie. Máme rôzne skenery. Máme AI coacha, súťaže. Dokonca máme vlastnú cestovnú platformu, kde môžete získať prístup k luxusným rezortom, prvej aj biznis triede, plavbám, jachtám a podujatiam za obrovskú zľavu 30 až 60%. A teraz, pre tých, ktorí radi začínajú vlastné affiliate podnikanie a viac ich zaujíma vedenie vlastného podnikania, máme kompletné back office, ktoré vám pomôže uspieť so všetkými potrebnými nástrojmi. A teraz ešte raz, chalani, musím vám pripomenúť, že nemusíte platiť za prístup na našu platformu.
Opäť každý mesiac organizujeme súťaže pre našu obchodnú komunitu. Pre našich aktívnych obchodníkov rozdávame ceny na začiatku každého mesiaca. Momentálne máme úžasné výsledky. Minulý mesiac sme mali úžasné svedectvo. Brandon sám, ktorý dnes tlmočí, mal jeden z tých úžasných výsledkov, o ktoré sa s vami o chvíľu podelím. Ale tu vidíte niektoré úžasné screenshoty na obrazovke. Viete, máme úspešné príbehy doslova z každého kontinentu. Máme produkty, ktoré prinášajú nielen hype, ale výsledky, na ktoré sa naozaj môžete spoľahnúť. A máme máme mesačné 6-ciferné obchodné výplaty pre našich členov komunity. Myslím, že naposledy sme mali takmer $500,000 výberov za posledných 6 mesiacov. Takže je to úplne šialené, ak sa ma pýtate. Aj tu na obrazovke vidíte niektoré naše svedectvá ľudí, ktorí už zarábajú peniaze s našou komunitou Limitless. A chcem sa podeliť o ďalšie svedectvo opäť môjho dobrého priateľa a tlmočníka dnes, Brandana, ktorý mal minulý mesiac skvelé svedectvo. Takže chcem, aby ste si vypočuli ďalší riadok. Dobre? Brácho, toto je doslova môj zisk za 5 dní, všetko len z 0,01. Šialené. Neviem, či ste to počuli, ale povedal, toto sú moje zisky za 5 dní, len z 0,01. Tu na ľavej strane vidíte, že Brandan používa najmenšie možné riziko 0,01 pri obchodovaní a za 5 dní tu dole vidíte začal s $250 a zarobil $850. To znamená, že si viac ako strojnásobil účet za 5 dní s najmenším možným rizikom. Ľudia, takéto výsledky a svedectvá počúvame v našej komunite každý mesiac. Samozrejme, musím vás upozorniť, že minulé výsledky nikdy nezaručujú budúce zisky a obchodovanie je rizikové. Nemôžeme nikomu garantovať žiadny príjem a žiadna zo služieb Limitless nie je finančným poradenstvom. Jednoducho vám pomáhame vytvárať príjmy s vedomosťami, ktoré máme, ale akciu musíte urobiť vy. Toto nie je rýchle zbohatnutie, ale to, čo dokážeme, nikto iný nedokáže. Dáme vám všetky nástroje úplne zadarmo. Žiadne predplatné, žiadne vysoké poplatky. Teraz môžete naskenovať tento QR kód priamo na obrazovke. Nebojte sa, nebudete presmerovaní na platbu. Jednoducho sa pripojte k nášmu hlavnému skupinovému chatu tu a z tohto chatu sa môžete pripojiť aj na našu hlavnú platformu, ktorú som vám práve ukázal. Tak sa určite pridajte do toho skupinového chatu tu. Hneď po tomto hovore pošlem správu do toho skupinového chatu. Chcem, aby každý, kto chce zarobiť zadarmo na tomto hovore, bol v tom chate po skončení hovoru. Pošlite správu používateľovi, ktorý pošle správu v tej skupine, pretože my pošleme správu s používateľom Limitless. Pošlite tomu používateľovi správu, bol som na hovore a o 30 minút od teraz roztočíme koleso, ktoré bude odhalené v skupinovom chate a dnes vám rozdáme pár stoviek dolárov. Takže sa uistite, že opäť naskenovate tento skupinový chat, pripojíte sa do tohto skupinového chatu a pošlete správu na účet Limitless podpory, ktorá pošle správu do tejto skupiny hneď po skončení hovoru. Teraz sa možno opäť pýtate, ako môžem získať prístup k tejto akadémii živým vysielaniam, skenerom, skupinovým chatom na kopírovanie plnej automatizácii. A chlapci, opäť súťaže. Zdvojnásobíme tvoje peniaze a aj tak som ti ani polovicu neukázal, lebo mám rád krátke hovory a nie som tu, aby som na nikoho zapôsobil, lebo ti nič nepredávam. Toto je zadarmo. Buď sa pridáš, alebo nie. Ale my v Limitless sme tu, aby sme šokovali celý priemysel. Sme tu, aby sme ho prevzali a práve sme začali, takže samozrejme by sme boli radi, keby si bol súčasťou komunity Limitless. V priebehu najbližších týždňov spustíme množstvo ďalších vecí. Môžeš myslieť na realitnú stránku. Čo sa týka kondície a zdravia. Všetky tieto produkty budú uvedené na trh v priebehu nasledujúcich týždňov. Takže ešte raz, uistite sa, že sa ozvete osobe, ktorá vás pozvala na tento hovor.
V prvom rade poďakujte tej osobe za to, že vám ukázala takúto príležitosť, pretože vám vlastne nič nepredala. Tá osoba sa vám snažila pomôcť zlepšiť váš životný štýl. A opäť si musíte položiť otázku, koľko stojí zmena života. Pretože ak niečo zadarmo ani nestojí za vyskúšanie, čo vlastne robíte. Viete čo? Čo vôbec môžeme urobiť pre vás? Takže to aspoň vyskúšajte. Presvedčte sa sami. Buďte tu týždeň a sľubujem vám, že ak sa vám to nebude páčiť, môžete mi poslať správu priamo, ale sľubujem, že sa vám to bude páčiť. Dobre, takže ešte raz uistite sa, že sa ozvete osobe, ktorá vás pozvala na tento hovor. Prosím, poďakujte im za to, že vám ukázali túto príležitosť a potom sa ho opýtajte, ako môžete získať prístup k plnej platforme Limitless. A nakoniec uistite sa, že naskenujete QR kód na obrazovke, pretože toto je posledná minúta, kedy bude táto obrazovka otvorená. Pošlite správu používateľovi, ktorý o minútu 2 napíše do skupiny Bol som na hovore a môžete vyhrať peniaze, ktoré sa odhalia na točení kolesom o 30 minút. Do skupinového chatu sa dostanete naskenovaním tohto QR kódu. Takže ešte raz, chalani, ďakujem vám za účasť na tomto krátkom hovore. Chcem poďakovať Uri a Brendanovi za preklad na tomto hovore. Veľmi si vás vážim, prajem vám úžasný deň, večer, noc, odkiaľkoľvek ste a už sa neviem dočkať, kedy vás uvidím v komunite Limitless. Uvidíme sa čoskoro. Ďakujem za sledovanie.